Seriál Za sklom pokračuje treťou sériou. Tešili ste sa na nakrúcanie? Áno. Samozrejme, áno, ako na každé nakrúcanie. Je to jednak aj práca, takže človek má, ide do toho aj s tým pocitom, že teší sa kvôli tomu, že má prácu a že je to nejaká tá istota, zabezpečí rodinu. Ale na druhej strane aj tým, že som už točila tú druhú, vedela som za akými ľuďmi, do akého projektu idem, takže som sa vlastne tešila aj na kolektív veľmi. Takže ste asi dobrá partia. Áno, sme. A čím si myslíte, že táto tretia séria môže osloviť divákov? No je úplne aktuálna. Takže asi tak. Zamieša sa to úplne, prídu nové postavy, stanú sa tam také zvraty, ktoré myslím si, že prekvapia každého. Nie jeden, ale niekoľko, takže majú sa na čo tešiť diváci. Uh-huh. Vy ste aj mamička troch detí a zároveň aj nakrúcate, ako to všetko zvládate? Niekedy to zvládam, niekedy to nezvládam. Priznám sa, že niekedy je to dosť ťažké a že sa aj rúcam, ale tak som človek a proste myslím si, že život pri deťoch sa nejak akože spomalí ako ten doterajší, aký sme mali vlastne, čo sa týka tej práce, hej, ale nemôžem už úplne akože ostať doma, tak ako pri Lukasovi som rok a pol ostala doma, toto už je také, že už treba sem tam aj robiť. Juraj vie aj prebaliť? Jasné. Ako teraz to už robí menej, pri Lukasovi to robil úplne, že v kuse furt. Vlastne, aj keď nemusel, že som tam bola ja, ale to robil, to pri prvom dieťati bol to taký to prvé, vieš, že taký entuziasmus, tak bol akože veľmi, veľmi nadšený. A teraz už tým, že on je skôr s tými väčšími deťmi, keď sme všetci spolu, tak je to tak rozdelené proste, lebo to malé dieťa je ešte viac na tú mamu naviazané, aj keď teda je to naozaj tak, že Juraj, keď príde domov, niekedy aj niekoľko dní nie je doma, takže keď príde, tak tie deti aj s tou malou proste idú, ona ide po štvornožky a beží za ním do predsiene a objímajú ho. Tak zlatí sú, hej, hej, hej.